Samovyšetrenie varlat je neoddeliteľnou súčasťou prevencie. Vykonáva sa už od puberty, a to raz mesačne. Vybrať si môžeš akýkoľvek deň mesiaci. Samovyšetrenie má dve fázy. Pohľadovú a pohmatovú. V rámci pohľadovej fázy sa na varlatá pozri. Sú rovnaké ako minule? Všímaj si zmeny tvaru, zmeny veľkosti, prípadné bulky alebo zmeny na koži. Pokiaľ je všetko v poriadku, prejdi k pohmatovej časti. Najpríjemnejšie to bude po teplej sprche, kedy budú varlatá lepšie prehmatné. Prehmataj ich oboma rukami, jedno po druhom. Palce dopredu, ukazovák a prostredník dozadu. Hmataj zhora nadol a zdola nahor. A nezabudni ani na ich spodnú časť. Všímaj si nerovnosti na povrchu varlat i bulek vnútri. Pozor, vzadu hore si nahmatáš nad varlata. Ak sú súmerné na oboch stranách, neboj sa, je to v poriadku. A na záver vezmi varlata do dlaní a premni ich, aby si sa uistil, že si na nič nezabudol. Pokiaľ nič nenahmatáš, skvelé. Zopakuj celý postup zase za mesiac. Ak niečo nahmatáš, nepanikár. Nemusí to byť vždy rakovina. Avšak nehanbi sa, nehľadaj rady na internete, ale začni konať. I hneď a osobne navštív praktického lekára. Ten ti vystaví žiadanku na odborné vyšetrenie na urológii. Pokiaľ sa jedná o závažnú zmenu, rieši sa operáciou v ten istý deň. Preto na nič nečakaj a zajdi za svojím lekárom i hneď. Do telefónu nezabudni povedať, že si na varlatách objavil zmeny. Skráti sa tak objednávacia doba. Viac o prevencii rakoviny varlat sa dozvieš na našom webe. A nezabudni tiež sledovať Luno na sociálnych sieťach.